septembri minulého roka sa na trnavskej hygiene analyzovala vzorka vody z obce Duchová. Chemička Rozália Tomanová v nej našla 2- až 3-násobne vyššie hodnoty karcinogénnych látok, ako je povolená norma. Napriek tomu jej nadriadená riaditeľka Darina Lopušná túto skutočnosť neohlásila ani majiteľovi baru, odkiaľ voda vlastne bola, ani obecnému úradu. A o 4 mesiace pani Tomanovú dokonca prepustila za hrubé porušenie pracovnej disciplíny. No a teraz to najzaujímavejšie. Práve doktorka Darina Lopušná je v súčasnosti zastupujúcou hlavnou hygieničkou Slovenskej republiky. Viac vám už o celom prípade povie Veronika Tótová. Všetko sa to začalo ešte minulý rok v septembri. Z tohto malého baru v Ducovom bola hygienikne odobraná vzorka vody. Keď prišla vzorka na hygienu do Trnavy, tak som urobila ten rozbor a hneď v ten deň som nahlásila, že tá vzorka prekračuje stanovený povolený limit. Boli tam prekročené hodnoty karcinogénnych látok. Išlo o tzv. Prchavé chlorované uhlovodíky, ktoré sa používajú napríklad na čistenie potrubí. Oznámila som to svojej priamej nadriadenej aj vedúcemu odboru, ktorý to telefonicky oznámil vedúcemu terénnych pracovníkov, ktorý už mal potom konať tým, že mal priniesť opakovaný odber. Toto tvrdenie pani Tomanovej potvrdzuje aj správa o postupe pri vyšetrovaní prchavých látok vo vzorke pitnej vody, ktorú napísala jej nadriadená. Inžinierka Tomanová nahlásila okamžite výsledok stanovenia vedúcemu odboru inžinierovi Janoškovi. Ten telefonicky oznámil skutočnosť magistrovi Haukovi. Magister Hauko mal ako vedúci terénnych pracovníkov okamžite zabezpečiť druhý kontrolný odber. K opakovanému odberu prišlo až 2 mesiace po prvom odbere. Okrem toho v prípadoch, kedy sa vyskytnú zvýšené hodnoty akýchkoľvek škodlivých látok, je postup taký, že sa o tom okamžite informuje ten, u koho znečistenú vodu odobrali, a niekedy aj obecný úrad. Viem to na príklade tých kaderníctiev napríklad, že keď sa zistila nejaká prekročená hodnota, tak sa uzatvorila prevádzka alebo kaderníctvo do tej doby, kým sa neurobil opakovaný odber. Pri vzorke vody z Duchového sa tak nestalo. O tomto opatrení má rozhodnúť regionálny hygienik, v tomto prípade riaditeľka regionálneho úradu verejného zdravotníctva v Trnave doktorka Darina Lopušná. Tým, prečo sa tak nestalo, ako aj to, nakoľko mohlo používanie vody s 2- až 3-násobne prekročenými hodnotami karcinogénnych látok ľuďom poškodiť, sa zaoberá polícia. O čo by tam mohlo ísť? Malo tam byť všeobecné nebezpečenstvo zo strany zamestnancov toho regionálneho úradu. Za trestný čin všeobecného nebezpečenstva hrozia až 3 roky väzenia. Zatiaľ však prebieha len trestné stíhanie vo veci. Policajný orgán momentálne čaká na výsledky expertízy z odboru zdravotníctva, či mohli alebo nemohli poškodiť tieto dávky nejak zdravie týchto užívateľov tej vody. Nakoniec sa teda kontrolný odber urobil, ale až o 6 týždňov. Zarážajúce je, že vodu nám nezobrali z baru, ale z úplne iných miest. Kultúrneho domu a z potravín, čo není vlastne pôvodná vzorka. Prečo odobral kontrolnú vzorku inde ako mal? Aj to, prečo o zvýšených hodnotách karcinogénov v prvej vzorke informoval až po 6 týždňoch, sme sa chceli opýtať priamo magistra Hauka. Odmietol sa mi hovoriť s tým, že s médiami hovoriť nemôže a ani nechce. Ja to došlo k mojou menu. Tak aj na čo spomínam, že tej kontrolnej vzorky napríklad. Vy tam boli testovanie, ale ako médiá týkajú, ale ako všelijaká riaditeľka na vec. To, prečo riaditeľka nejakým spôsobom neriešila, že kontrolná vzorka bola odobraná 6 týždňov po prvej a dokonca z iného miesta. A prečo ani potom neurobila predbežné opatrenie a neuzavrela prevádzku baru do doby, kým by sa urobila skutočná kontrola. Sme sa chceli opýtať doktorky Lopušnej. V telefonickom rozhovore nám jej sekretárka povedala, že má dovolenku. Keď sme však prišli na Trnavský úrad verejného zdravotníctva, dozvedeli sme sa, že riaditeľka Lopušná tam je. Požiadali sme ju teda o stretnutie cez jej sekretárku. O približne 15 minút sa vrátila a veľmi slušne nám odkaz pani riaditeľky oznamovala už zo schodov. Pani riaditeľka teda napriek deklarovanej ochote a snahe nám odpovedať nám to neprišla povedať ani osobne, ani sa s nami nechcela stretnúť. My sme jej samozrejme otázky poslali a po uplynutí 10-dňovej lehoty, ktorá sa pri styku s médiami takmer vôbec nevyužíva, pretože slúži skôr na odpovede občanom, jej radi dáme priestor na vyjadrenie. Riaditeľkina sekretárka nás ešte poučila, čo by na našom mieste robila ona.
voči riaditeľom. Ale je to také zvláštne. Zvláštne je skôr niečo iné. Konkrétne to, ako celá kauza skončila pre pani Tomanovú. Pre mňa sa to skončilo výpovedou za hrubé porušenie pracovnej disciplíny. Dôvod bol ten, že druhú vzorku odobranú z úplne iných miest nezanalizovala okamžite. Tá vzorka nemohla byť zanalizovaná z toho dôvodu, že v Trnave na plynovom chromatografe som robila aj rozbory ovzdušia, aj rozbory vôd a jednoducho pre inštalovanie a nakalibrovanie prístroja trvalo 3 až 4 dní. Takže si to zhrňme. Pani Tomanová upozornila, že voda je znečistená. 6 týždňov s tým kompetentní nič neurobili. Navyše kontrolnú vzorku odobrali z úplne iného miesta a keď ju pani Tomanová nemohla zanalizovať okamžite, pretože mala prístroj predstavený na iné analýzy, o čom svojich nadriadených aj informovala, dostala výpoveď. Pani riaditeľka mi uviedla vo výpovedi, že som ohrozila zdravie obyvateľstva, ale zodpovednosť za zdravie obyvateľstva nesie regionálny hygienik, v tomto prípade doktorka Lopušná. Keďže ľuďom z Úcovom nikto z trnavskej hygieny nikdy nepovedal, či majú vo vode zvýšené karcinogénne látky, dali sme urobiť rozbor vzorky z baru v nezávislom laboratóriu. Voda je momentálne v poriadku. Ako dlho ale obyvateľia Ducového používali znečistenú vodu, môžu iba hádať. Nám ostatným zostáva len veriť, že hygienici, ktorí majú kontrolovať našu vodu, to aj zodpovedne robia.